Hello, hello. Dobre, dneska určite ešte jeden replay od vás, ako som slúbil, niečo, čo mám v poradí. Keďže je to Buffalo a Buffalo teda rozhodne není jedna z tých ľudí, ktoré mi chodia pravidelne, musím povedať. Tak aj napriek tomu, že ide o replay s Rankedou, tak si ho ukážeme. Pretože celkom zaujímavé, ja som sa teda pozeral zrýchlené nejakým spôsobom, to bolo zahrané, my máme výsledkovú tabuľku. Takže ja musím povedať, že celkom sranda halus. A čo týka krížniku ako takého, ja teda musím povedať, že ja nie som, a to zase vy viete, že ja nie som úplne fanúšik tých celkovo takýchto tých krížničkov, keď v podstate ten krížnik je vo väčšine prípadov, a fakt to musím povedať, že vo väčšine prípadov tie krížniky sú také pre mňa hodne, hodne nezaujímavé, len málo ktorý mi dokáže ponúknuť povedzme gameplay, to znamená tú hru takú, ktorá by mňa bavila. Väčšina krížnikov v tejto hre v podstate je fakt taká, že musíš byť niekde pozične alebo niekde proste dávať si pozor a nemôžeš si robiť to, čo chceš. Tie krížniky sú slabo pancirované, samozrejme, to je presne kvôli tomu, že pokiaľ máš rýchly ten reload na delách oproti bitevkám, aj keď máš slabšie delá, to znamená ten kaliber alebo tá ráže nižšia, tak samozrejme vieš nakladať strašné bomby, pokiaľ do niekoho napališ Hčka alebo Apečka do broadsideu. Tým pádom nemôžeš mať úplne všetko na tej lodi, takže pochopiteľné, tie krížniky nemôžu mať taký pancier ako samotné bitevky veľké, ani tie Hapečka. A ja mám preto radšej krížniky, fakt, jak je ten Stalingrad, ktorý je niečo ako skoro jak bitevka. Vieš si s tým pušnúť, vieš s tým ísť hore dole, je síce pravda, že poslednú dobu šialeným spôsobom horí, ale ako som radšej za toto, v prípade krížniku celý tých americké liney, kde teda ako keby že dobré Ačka, povedzme dlhé radary, hydra, baráže a podobne, tak tá linea je fajn, ale asi až možno už demojná. Je to pravda, vidíte, že aspoň nekecam, na zdravie, ďakujem pekne. Takže ja celú tú lineu až možno na tej desiatke, akože si poviem, že OK, ani Wooster dokonca nehrávam. A tiež doslova toho Wooster tak obchádzam, že nemám ako keby dôvod to hrať a pritom je to rýchlopálna vec a možno si radšej zo strany zahrám Colberta ako nejakého celého Woostera. Neviem prečo to tak je, nepýtajte sa ma, ja som si k tým križníkom nenašiel proste vzťah ako taký. Ja ešte som schopný úplne v pohode hrať možno Zaoh, Hindenburg a podobne, kde teda viete aspoň kajtením alebo nejakým spôsobom niečo, ako keby sa snažiť tým robiť hore dole, ale celá táto lajna není pre mňa taká akože taká, že by som doslova že odpadával od radosti, lebo proste ja neviem, chcem to hrať a podobne. Takže ja osobne sa vždy teším, keby niekto pošiel v podstate z toho video také, ktoré je komentovateľné a niekto z vás to zahral dobre. To znamená, že fakt je to akože pozerateľné. Teraz to kolečko odhľadneme, pretože ja som sa pozeral, on len približuje kolečkom, ale už v zoome strela normálne, takže toto je fakt pozerateľné úplne v pohode. A hlavne teda potom, čo narobil ku koncu, nechcem to spoilovať úplne, ale mne sa strašne páči od polky hry, čo tam nastane na tej mape, to je proste úplná paráda. A to sa k tomu dostaneme. A ja práve kvôli tomu títo ľudia nehrávam tak často, aby som ešte doplňoval ten úvod, samozrejme ako vždy k tomu nejakému videjku. Tak som fakt akože celkom taký akože potešený a spokojný, pokiaľ niekto z vás jednak pošle replay s takou loďou, ktorú ja nehrávam často, pretože veľmi rád sa pozriem na niečo, čo niekto z vás s tým dokáže spraviť. Alebo s tým, teda spravili mi úplne jedno, či to vyšlo náhodne tá hra, alebo niečo podobné, ale v podstate akože je to doslova, že pozerateľný ten výkon a že doslova, či človek povie, že kámo, tak s touto loďou sa dajú robiť aj takéto veci, hej, že vieš, že pre mňa je to takéto prekvapenie. Takže toto zrovna je takéto Buffalo, že ja osobne, keby som videl Buffalo v rankede, tak v rámci toho, že sedím v bitevke, tak si poviem, že dobre, tá loď ma nemá ako ohroziť, idem to rovno zabiť a viem, že ako nahle to otočí mierne lepší uhol na mňa a viem, že ho tam penetrujem, tak ako Buffalo posielam do prístavu rovno, nemá to torpeda, nemá to tak silné dielo, že má to v tej bitevke, pokiaľ ma to nebude upalovať bez potu alebo niečo podobné, tak akože nemá mi nejakým spôsobom extra ublížiť. Tým pádom pre mňa, pre niekoho, kto by si tú loď mal vybrať do rankedu, na rank ako taký, ja si ho nezoberiem, pretože ja ho nemám tak nahrané a tým pádom ja ho vidím z pohľadu bitevkára, že je to proste pre mňa kartón a tým pádom nemám prečo brať takú lodičku, hlavne keď mám teda na výber všetko možno ostatné, radšej si zahrám niečo, čo aj niečo potankuje, niečo poťahá za toho, ako keby za tých vašich teammateov, keďže vieme, o čom sa bavíme všetci, čo hráte rankedy, alebo ste teda videli na streame, že vieme úplne presne, akým spôsobom vlastne tie rankedy fungujú. Ja toto možno trošku zrýchlim, ale teraz fakt neviem, či som náhodou, ne, dobre sme v sekunde, dobre,
Len 30 FPS to dáva, neviem prečo 30 FPS to dáva, že rekord je 30 FPS, tak je to také divné. Nahrávané to bolo s 30 FPS-kami. Tak to je sranda, no dobre. Každopádne, to Buffalo ako také, na výber do Rankedu, tam ten zmysel je, pretože jednak Hydro, jednak Radar. A my sme teraz v situácii, kedy sú pri nás 3 dedečka, na druhej strane teda akože Jean-Bart Saint-Louis, ale my tu máme 3 dedla a my sa v podstate ako keby, toto už je zase lepšia voľba, ako keď zoberiete ja taká a podobné blbosti. To taká není úplne špatné, ale to je taký, že self-farming, kdežto pri, zrovna pri tom Buffale a týchto krížnikoch máte tu podporu pre ten tým. No pred nami už bude najstrašný v tom smočiku a je to tady. No a teraz dojdu kámo bomby šupy 9 sa hneď prvá za 9994, to je kámo, to je skoro cena jak odbačová z IKEA. To bola hneď prvá. Jakože celé úplne to ako v tomto prípade kámo je to proste úplný brutus. Pôjde sa 3600, bum bum bum, ďalšie 2800, fú, to je vyradené, nechutné, zomreté. On sa snaží s tým najstrašným práve teraz napaliť APčka dobrociad, už nás vycitadeluje. Ale podľa toho, čo nám budá, tak mu to nejako si nejde. Naše zadné diela sa stihli pretočiť zase za liter. Tam sme trafili troma granátmi, do toho nejaké sekundárky, ale tie sekundárky nie sú ešte tak podstatné, keďže najstrašší mi síce heal má, aj dobrý, ale veľce špatenka. Takže takto sa nejak žere najstrašší mi, že za full HP v podstate. Pred nami Jugumo s Nikom Bismarck, celkom halúzmilium, inak keď má niekto nik, akože v rámci nejakej lode, vyzerá to vždy strašne smiešne. A hlavne títo ľudia, čo milujú tie Bismarcky a Kriegsmarine a celí títo akože milovníci týchto nemeckých sranc, tak oni vedia tými nikmi vždy potešiť. Včera, bože, jak sa volal ten typek, ja si možno ale spomeniem. Teraz neviem, či to bol Panzerkapitán, alebo nejaká takáto halúznosť. Strašne sa vždy teším, keď toto vidím. Pre mňa je to len strašne vtipné, ako keby ten nik, že čo to vlastne je. No, Buffalo je v tomto móde. Tým, že je to podporný krížnik, ktorý má tie podporné veci ako Hydro a Radar, tak v tomto prípade to Buffalo v podstate je akože v úvodzovkách dobrá voľba do toho Rankedu, pretože vidíš, dokáže to dojsť, dokáže to rozsetiť DDčka, dokáže to v podstate robiť presne ten support, ktorý je potrebný pre ten tým. Takže pokiaľ už teda niekto ide hrať krížniky, tak samozrejme je určite vždy lepšie a výhodnejšie, pokiaľ akože beriete krížniky, ktoré nejakú tú podporu tomu týmu spravia. Tuto spoločne dobuchali Jugumo s tou Kitakaze, to bolo dobré, tu sa nám blíži Ostergotland. Takže vidíš, jedno Buffalo sa prejde kámo stredom kepu a už tretie DDčko ideme riešiť. Hovorím, my len toto zoomovanie tým kolečkom, toto mi až tak nevadí, pretože pri tom zoome zostaneme, takže tamto není, že po každom výstrele vyzoomovanie hore dole, to je len jeden zoom dopredu a tým pádom je to také normálne, ok, tak toto sa vyzoomovalo, však to nevadí. No, niekedy fakt akože mi to nevadí a dokonca mal som napísané, že nepozeraj to po ránu. takže splnené, tvoja požiadavka je splnená, pretože aktuálne je po druhej po obede. Ja si myslím, že už mám nakomentované dve recenzie a teraz som hodinu telefonoval, ty vole, tak akože už mám hlavu jak balón. Každopádne pozri sa, na toto kámo je to proste ako Diddy Hunter, jak napísal mi v popise, je to Brutus, je to proste paráda. Ako náhle ten krížnik dokáže robiť tieto nechutnosti tým dedečkám, tak je to absolútne skvelé. Máme dva ohne, ideme na Senluza, tak a divaj sa na tie HPčka, ja vám dá to teraz pomalím, ľudia. Máme 17 000 healom, Takao full, Senluz full. Dívajte sa na to, čo teraz nastane, toto je normálne, kámo, tak toto, presne preto to som si proste povedal, že nejen tie dedečka, že dobuchali tam, že máme tam full zožraté, ako keby to najstrašími a ostera dobuchaného, ale dívaj sa na tento koniec, toto je normálna balada. Sice ten zoom, dobre, odmyslite si to, je to fakt pozerateľné, pozri sa, 3 citadely, veľká ráže doma. Nepochopiteľné, Penavi je dokonca dobrý klad, ešte typek má nižší kapitán Black, no tak zase kapitán. Tak Penavi sa nechal normálne odpáliť kámo od Buffala úplne na šalát. A to ste videli HPčka Buffala, St. Louis, ktorý má Reloader Boost, ty vole ešte na motor, silné dela, full HP. Ďalší typek, ktorý proste brocet k Buffalu a ďalšie citadely, to je ako kokos. A potom mi povedzte, že tie rankedy sú úplne normálne. Jako toto není fakt úplne normálne. Toto sme síce utopili tieto granáty, ale Senlus ide stále na nás. Senlus síce dal nejaký uhol povedzme, ale toto zasa keď vieš kam to páli, že vieš, že je tam zvýšený prieraz, divaj sa na ten bordel, čo mu to zasa spravilo. Máme 2000 HPčiek a ten ohoň sme neuhasili. On má 12 000.
a dívaj sa na to. Chlapci, je to tam normálne? Normálne sa síce vymenili ku koncu, ale ten výsledok taký, že síce 118 v úvodzovkách by ste povedali málo, ale 11 citadel do križníkov, zožraté dedečka, zo Senu sme vymenení, samozrejme bez expy, zaslúžené 2800, kámo dedečka, Neustrašil mi za 30 700, Ostergotlan za 10 000, Igumoši 800, ale najlepšie na konci. ARP Takao 34 a St. Louis 36 900, pričom mal 16 000 HPček. Jako kámo, ten koniec, no lepšie by som to nezahral, ani keby som sa 5 krát snažil. Máme takúto veľkosť screenshotu, tak to možno zväčšenie je to na celé, lebo keď má niekto iný monitor ako ja, to rozlišenie iné, tak takto to vyzerá. Je tam ten rozmazaný obraz ku koncu, keďže sa v podstate vymenili navzájom s tým zlozom na konci. Ja musím teda povedať, že toto je presne taký ten prípad z toho, že ja Buffalo normálne nehrávam, takže ja samozrejme ako keby, jak som spomínal, ja k tomu nemám ten vzťah k tej lodi ako takej. A je vidno, že Base XP, neviem či to XP alebo niečo, počkaj, ja sa pozriem, či tam máme od neho aj ten posledný screenshot. Máme 891 tisíc v čistom a ty kokos, kapitán dostal 68 tisíc expo, to je to, čo som povedal, že nekupujte blbosti kvôli kapitánom, že to fakt viete zahrať 70 za hru. Kámo, toto je proste, tejto, nehrávam to, nemám k tomu vzťah celej tej line nejako extra, keď nerátam teda tier 10 a fakt Demona alebo Salama. Nejako úplne osobne viete, že Pensacola, Indianapolis a pre mňa tieto lodičky, fú, ty kokos, to je ako, že Sotoma Gomora ešte tú Aliašku znesiem, ale ten zbytok je pre mňa normálne utrpenie. Každopádne, ja som strašne rád, že to Buffalo niekto akože vie zahrať a strašne som rád, keď zrovna tomu Buffalo vidie takáto hra, že presne urobí to, čo má, to znamená nabehne na dedečka, z tých šiestich ľudí štyroch zabil, dokonca keby na to Yugumo jeden granát dopadol navyše, tak má 100% ešte krakena, takže to je ako zo 6 zabiť 5 je fakt super. 3 dedečka, dve zabil vlastne najstaršími na komplet, s Osterom toho tam rozbuchal, tuším tam polovicu a viacej, tak to tam kompletne zničil. S Igumom pomohol 6-7 tisíc. Kámo, do toho došli dva križníky, ktoré štatisticky ho mali úplne vygumovať, pretože boli dvaja, išli každý do inej strany. Logicky, tým pádom mali ho mať do krosu a malo to Buffalo zomrieť, videl si výsledok, zomreli oni dvaja, ne Buffalo, a Buffalo sa minul zase nulza. Ten koniec bol zvládnutý úplne úžasne, ako fakt v tomto prípade ti kašľal na kolečko, absolútne. Ja si myslím, že taká pohodinda, to je tak úplne perfektný replay na pateček, že keby som nemal tie povinné dve recenzie, čo som slúbil, tak keby som dneska uvrnil len toto, tak je to úplne super fakt. Aj napriek tomu, že to dá fakt rankedy a tí chlapci na konci teda neviem, kde rozum potratili, ak sa hovorí pekne po slovensky, ale kámo, ten koniec bol úplne famózny. Takže, Jobevo, ďakujem pekne za posledný replay, bolo to určite super. Kolečkuj si ďalej, keď ťa to baví. Vám díky za pozeranie, my sa počujeme pôjde na streame, teraz ma čaká upload troch videí, takže snáď dúfam, že do pobedia do nejakej normálnej slušnej hodiny sa to tam už prekopíruje aj do HD kvality, lebo posielam to tam v HD kvalite, tak dúfam, že ten YouTube to rýchlo prekonvertuje aj na hra a natiahne rýchlo. Takže díky moc všetkým, počujeme sa na streame sa a díky moc za poslanie videjka. GG, pane.